Aby sme nejako odštartovali túto diskusiu, tak máme tu také dva rozdielne reťazce v prístupe k vernostným systémom, pretože Coop jednota má vernostnú kartičku už strašne dlho a 101 nemá, ani nebude mať, ale zaviedla niečo iné. Tak keď nám možno len tak v stručnosti predstavíte, že odkedy máte vernostný program a koľko máte lojálnych zákazníkov? Dobrý deň, prajem. Takže Coop jednota Slovensko, ako bolo povedané, Coop jednota ako systém má vernostný program už veľmi dlho. Tú našu klasickú kartičku máme viac ako 20 rokov a momentálne máme cez 1 000 000 aktívnych užívateľov a toto číslo nám priebežne rastie. A v podstate v priebehu minulého roka sme spustili aj mobilnú aplikáciu, taký náš interný pojem Apkači, ktorá je na trhu od augusta 2024 a zatiaľ máme cez 100 000 užívateľov tejto aplikácie. Dobrý deň, volám sa Marek Koštrna zo 101 Drogéria a my sme štartovali 1.1. tento rok, čiže máme 2,5 mesiaca vernostný program, len mobilnú aplikáciu, čiže do kartičky sme vôbec nešli ani neplánujeme do budúca, môžeme si to potom vysvetliť prečo. A dodnes máme cca 81 000 stiahnutí. Čiže za 2,5 mesiaca sme dosiahli naše KPI, čo bolo 50 000 na tento rok, ale 81 sme dnes. To je dobré dávať si nižšie ciele, potom ich preskočíte. Super, ale poďme to bližšie rozobrať. Pani Peťovská, asi počas tých rokov sa nejako vernostný program menil. Možno keď nemusíme ísť presne prejsť tých 20 rokov, ale keď sa pozrieme možno na roky pandémie, inflácie, ako ste pracovali s vernostným systémom, aby bol atraktívny a aby ho ľudia využívali? No ja som v systéme Coop jednota zatiaľ rok aj 3 mesiace, takže na toto COVID obdobie vám neviem úplne garantovane odpovedať, ale bolo to určite obdobie, keď Coop jednota ako teda obchod prítomný v 2000 prevádzkach bol veľmi intenzívne navštevovaný a bolo to aj teda miesto sociálneho kontaktu, ktorý vtedy bol asi ojedinelejší ako v iných obdobiach a aj vtedy vernostné kartičky boli tým najčastejšie asi používaným kritériom, ale tou možnosťou, ktorú sme mali, keďže nič iné do úvahy neprichádzalo a predpokladám, že v tomto období aj naše predajne boli navštevovanejšie ako pred a po. A v podstate od roku 2023 sme spustili zákaznícke konto, kde už teda sme fungovali čiastočne aj onlineovo. A v súčasnej dobe máme možnosť, čo sa týka tých plastových kartičiek, že sa k ním zákazníci môžu dostať buď to klasickou registráciou, dodnes vypíšem si na predajni žiadosť a dostanem kartičku, alebo je to teda onlineová registrácia. No a apka funguje vyslovene len v online. My sme dodnes zástancovia toho, že vzhľadom na to, že máme teda týchto 2000 predajní aj v mestách, aj na vidieku a máme našich zákazníkov od generácie Z až po vyslovene seniorov, že by sme chceli zachovať, a teda aj plánujeme zachovať online aj offline a verím tomu, že to je forma, ktorá našim zákazníkom momentálne vyhovuje. U vás je to, ako som pochopila, iný pohľad na túto tému, ktorú máte v 101. Áno, a tak poďme k tomu, že prečo až teraz ten vernostný program a táto forma? Inšpirovali ste sa niekde, alebo ako ste to vyriešili s tým, že bez kartičky? No, prečo až teraz? Tak to je dobrá otázka. Ja som rok a pol v 101, tak nemám na to odpoveď. Ako bohužiaľ firma má asi 30 rokov, ale má strašne veľký investičný dlh celkovo, čiže neriešilo sa toto nikdy. Prečo sme išli len digitálnou formou? 95% ľudí na Slovensku má smartfóny s pripojím na internet. Robili sme rôzne výskumy, insighty, testovali sme aj starších ľudí. Máme staršiu bázu, preto som aj nastúpil, lebo potrebujeme obmieniať, lebo naša zákaznícka báza je 50 plus momentálne, čiže my sa potrebujeme posunúť na 25 až 45.
Ale testovali sme aplikáciu a prišli sme na to, že veľa seniorov používa smartfóny, používajú aplikácie, ale len tie, ktoré reálne potrebujú životu a sú veľmi jednoduché a intuitívne na používanie. Čiže celá aplikácia je spravená tak, aby to bolo jednoduché, jeden klik a má okamžitú zľavu, ktorú potrebuje. Išli sme do iOSu a Androidu. 97% ľudí má tieto dva operačné systémy, vyšší podiel má Android, pravdaše, a jedno, čo sme vynechali, bolo Windows Mobile, lebo ten kompletne upadá momentálne. Takže plastové kartičky vôbec ani neplánujeme, lebo zatiaľ, čo máme feedback aj celkovo, tak z tých 80 000, kde máme aj vyplnené vekové dáta, čiže 50 000 zákazníkov už vyplnilo dátum narodenia, že vieme presne, že asi 15 000 je 60 plus zákazníkov a nemajú s tým problém používať to. Čiže jedine, čo sme teraz pridali a pridávame, je ešte karta digitálna do walletov, čiže Apple Wallet a Google Wallet, len kvôli tomu, aby sme urýchlili ten proces nakupovania, čiže nemusí si otvoriť aplikáciu, ale bude to mať hneď v wallete, takže klikne jeden button a proste môže platiť. Stačí raz aktivovať tie kupóny, čo tam má, a nemusí v kúse chodiť do aplikácie. To je jedna vec. Druhá vec je, že kto pracuje s takýmito systémami, vie, že tie licencie súvisia aj s requestami, ktoré posielate cez tú aplikáciu. Čiže keď ja kliknem na homepage, na kupón a tak ďalej, tak to je jeden request, jeden. Keď máte preplatených 5 miliónov, dajme tomu, za mesiac, tak viete znižovať tým a znižovať ceny za licenciu, že máte wallet kartu, ktorá sa neráta do týchto requestov, takže vás to vyjde na konci dňa lacnejšie, ako len mať tú aplikáciu. Tak to sú vlastne pozitívne čísla, že ako keby tú kartičku ani netrebalo, ale pani Peťovská, že ako vy máte skúsenosť s tým, že neviem, či máte takéto dáta, koľko ľudí z plastovej kartičky si už stiahlo aplikáciu? V podstate vychádzame z toho, že z tých našich 100 000 plus je gro ľudí, ktorí mali predtým plastovú kartičku, a teda niektorí majú aj, ale je určite aj percento mladých ľudí, ktorí doteraz sa tej plastovej kartičke vyhýbali a vytešili sa z toho, že teda konečne máme aj túto digitálnu formu, ale neviem tuto povedať úplne presné číslo. A je možné dneska budovať vernostný systém bez mobilnej aplikácie? Tak u vás asi teda je jasná odpoveď. Keď by sme začínali na zelenej lúke od začiatku, verím tomu, že takáto možnosť je. Vzhľadom na to, že máme ako systém 150 rokov a v podstate my sme vznikli ako určitá forma vernostného programu v rámci komunity. Že keď sa pozrieme na tie potravinové družstva, spolky, kooperatívy 150 rokov dozadu, tak tam išlo presne o to, že ľudia z jednej komunity, ktorí niečo chovali, pestovali, dorábali, v rámci v tejto komunity mali určitú formu benefitu z toho, že v tomto družstve fungujú. A toto je niečo, čo je vlastne našou takou chrbtovou kosťou celých tých 150 rokov nášho fungovania. A v podstate kartičky, ktoré máme, OK, máme ich 20 rokov, zákazníci sú vyslovene naučení na to, že majú dvakrát za rok možnosť si uplatniť zľavu. Naším základným parametrom tam je jednoduchosť. Že jednoducho je to niečo, čo je garantované. Nemusím pri tom nákupe rozmýšľať, proste každý nákup sa mi zaráta, nemusím si nič aktivovať a tak ďalej. A viem, že keď sa asi dneska pozrieme na generáciu Z, tak to nie je úplne to, čo je pre nich najviac sexy a najfascinujúcejšie. Napriek tomu verím tomu, že je veľa pracujúcich ľudí, ktorí si aspoň pri tom nákupe chcú oddychnúť a nemusia maturovať nad tým, že či možnosť A, B alebo C. Takže v tejto jednoduchosti za mňa je obrovská krása a potenciál. Ale opäť, záleží od toho, aký je to profil biznisu a aký je profil zákazníka. Takže určite sú segmenty, kde to ide len digitálne. A niekde možno len s kartičkou. By som len dodal, že u nás napríklad kartička by nefungovala nikdy.
Lebo celý vernostný systém není postavený na kartičku. Čiže u nás nejde o to, že teraz dám kartičku za euro, mám 1 bod alebo niečo tom. Bez aplikácie, celá aplikácia je postavená na umelej inteligencie, ktorá personalizuje ponuku. Čiže viem, že keď tam mám Joža 40-ročného, čo proste nemá doma psa ani mačku, tak mu nebudem ponúkať proste 25% zľavu na produkty, na Vitakraft, dajme tomu, alebo keď nemáte doma bábo, tak prečo by ste mali dostať kupón na pampersky. Proste takto to nemôže fungovať, lebo postupne to odradí toho zákazníka, že na čo mi ponúkajú také veci, čo ja nepotrebujem. A tá aplikácia je presne nosná v tom, že áno, vyhodnotujeme každý jeden nákup, kde sa stal, kedy sa stal, prečo to kúpil, vieme zistiť, aká veľká je rodina, s kým žije, či má doma dieťa, vieme s tým rásť, proste kontrolovať všetko a povedať si, že dobre, tento týždeň, pondelok dostaneš set 5 kupónov, môžeš si ich aktivovať a presne na základe tvojho zákazníckeho správania. Čiže keby sme mali len kartičku a proste mali tú odmenu raz, dvakrát ročne alebo dačo, tak proste uberáme o ten pozitívny zážitok a o to, že ten zákazník viac vníma, že sa o neho staráme, lebo mu ponúkam to, čo on potrebuje. Ja viem, keď kupuje túto značku, tak mu nebudem dávať niečo iné zbytočne. Môžem robiť upselling, áno, môžem ho premiestňovať z economy do mainstream segmentu, viem odhadnúť, že aké má cenové vnímanie hodnoty, čo nakupuje, môžem to skúšať cez A/B testing, ale štandardne mu nechcem ponúknuť niečo, čo vôbec nikdy nenakúpil ani nebude kupovať. No ale to je už tiež veľká téma, tá personalizácia ponúk a využívanie dát, ku ktorým sa dostanete, lebo to vôbec nie je jednoduché a vedieť to robiť. Čiže vy personalizujete a pani Peťovská, my sme sa o tom bavili, že ešte ste sa k tomu nedostali. Máme samozrejme pri všetkých kartičkách a apkách vypodpisované štandardne GDPR, použitie na marketingové účely, newsletter, súťaže a tak ďalej. Ale keď ideme do roviny personalizovaných ponúk, toto je taká aj v rámci nášho systému ešte otvorená diskusia, pretože na jednej strane OK, asi by to malo, teda určite by to malo nejaký potenciál nárastu biznisu, keď zasiahneme toho zákazníka, čo má malé deti a mohol by kupovať plienky a babycare a ja neviem čo. Na druhej strane je tam tá rovina. Nechcem to nazvať, že nie je to ochrana osobných údajov, ale tá ochrana súkromia. Že ja mám v podstate takú ako keby zodpovednú rovinu ako retailer nevstupovať do súkromia toho zákazníka a mali sme napríklad veľmi zaujímavú diskusiu s talianským Coopom, keď sme sa ich pýtali, ako máte vystavaný vernostný program a aplikácia a tak ďalej. Oni sa na nás dívajú, že nie, že toto je absolútne proti ich hodnotám, ich nastaveniu, ich DNA, že jednoducho oni nechávajú voľbu toho, čo si zákazník bude kupovať na zákazníkovi a vôbec neuvažujú o vstupe do nejakej roviny personalizovaných ponúk. Takže my zatiaľ robíme súťaže, robíme newslettere, dáta, ktoré máme vyzbierané z kart a z apky používame na optimalizáciu sortimentu, ktorý máme na jednotlivých formátoch a tak ďalej, ale personalizácia rozhodne nie je niečo, čo máme na našom horizonte na nadchádzajúce obdobie. Ale asi viem, o čom hovoríte, lebo ja teda mám kartičku od nejakého retailera a presne mi príde personalizovaná ponuka a pozerám, oni vedia, čo kupujem. A to je len prvý moment a potom to samozrejme idem kúpiť so zľavou, lebo vedia, čo kupujem. Čiže áno, je tam taká hranica, ktorú niekto chce prekročiť, niekto nechce prekročiť podľa toho, ako sa rozhodne v biznise. No ale aké dáta sú potom pre vás dôležité? Lebo zbierajú sa cez tie vernostné programy ozaj akože krásne štatistiky, že čo viete využiť alebo čo využívate. Pán Koštrna. Tak ja by som len dodal, že pre nás personalizácia je budúcnosť. Čiže momentálne máte taký smog newsletterov, push notifikácií a tak ďalej, že ja nemám čas si denne prečítať 20 e-mailov od každej firmy, čo ma vôbec nezaujíma, že čo mi ponúkajú, lebo nikdy to nevyužijem. Čiže ja chcem takú ponuku, čo je na mňa šitá a proste zákazník to oceňuje, nemusí strácať čas.
To, čo sa týka dát, áno, zbierame všetky dáta. V podstate AIčko naše funguje tak, že potrebujete 8 až 10 nákupov od zákazníka a viem kvázi identifikovať. Okrem toho pravda, že keď zadá dátum narodenia, bydlisko a tak ďalej, ale viem identifikovať, kde pracuje, lebo cez deň tam nakupuje, cez víkend inde nakupuje, to je asi domovská adresa. Viem, kedy chodí ráno, kedy chodí večer, môžem nastavať podľa toho špeciálne zľavy na nejaké golden hour. Viem, do ktorých predaní chodí, takže môžem ponúkať personalizovaný taký sortiment. My máme 250 predaní, oveľa menej jak vy, ale všetky sú iné, čiže proste nie sme Kaufland, Lidl alebo dačo, že máte Lego. A všade máme iný sortiment. Niekde máte 5000 SKU, niekde máte 15 000 SKU. Čiže ja potrebujem tej zákazníčke povedať, že ak ideš do tejto predajne, toto tam môžeš kúpiť. Nechcem jej ponúknuť niečo, čo napríklad ani nekúpi, lebo je to negatívny emočné spojenie potom so značkou a strácam zákazníka. Okrem toho, áno, vedia zadať, či majú deti malé, vedia zadať, či majú domácich miláčikov. Čiže toto, keď máme všetko, tak veľmi pekne im vieme vyskladať tú ponuku, a neotravovať ich, čiže o to nejde, že každý deň bombardujem, to proste sa dá odmerať, koľko času musí prejsť medzi e-mailami, medzi puškami, aby to nebolo otravné. Lebo keď je to otravné, tak sa proste odhlásite, to je normálne. Čiže všetky tieto dáta využívame a ešte učíme to AIčko základným insight vecami, ktoré neublížia nikomu. Väčšinou muž, keď si kúpi aftershave istej značky, istej vône, tak z toho si kúpi aj deodorant, toho si kúpi aj sprchový gel. Čiže keď toto všetko sa naučí postupne, tak oveľa viac vieme tým zákazníkom pomôcť, aby nestrácali ten čas. A dnes si myslím, že pre nich je to dôležité. To je pravda. No a vy aké dáta zbierate, vyhodnocujete? My sme v podstate na tej oveľa všeobecnejšej rovine, že sa dívame na celkový počet nákupov, priemerný nákup po jednotlivých formátoch a tak ďalej. Takže rozhodne nejdeme do toho, že personifikácia per zákazník, a vyslovene to využívame len momentálne na naše interné použitie. Máme veci typu, ja neviem, uviedli sme na trh novú značku Tomu Ver, každý, kto si kúpi Tomu Ver, dostane kupón na ďalší nákup, ale je to každý. Nie je to, že proste ty si kúpil teraz niečo bezglutenové, tak ti pošlem ponuku na ďalších x podobných výrobkov. Zatiaľ týmto smerom teda nezvažujeme ísť. Ja by som len doplnil, že tá personalizácia, zber dát, proste my vidíme, že zákazník v jakových cenových hladinách nakupuje. Že to nie je len potom marketingová vec, ale my na základe toho vyskladávame plánogramy a sortiment predajne. Proste viem, že mám predajňu a 80 zákazníkov nakupuje pranie v tejto cenovej hladine a máte tam 10% mainstream, ale 1% nejaké premium značky. A proste určite tam do budúcna nedám 10 premium praní a 5 mainstream a 1 economy, lebo viem, že tam už zákazník nepríde. Čiže komplet mi to pomáha s tým, aby som pochopil, jaký sortiment na tú predajňu a čo spraví najväčšiu obrátku, jakých zákazníkov tam mám, jaká je bonita tej danej lokality a tak ďalej. Čiže na základe toho potom vyhodnocuje nákup, čo tam máme zalistovať a teda. Čiže robíme RFM segmentáciu, klasturujeme zákazníkov a na základe strašne veľa dá, čiže jednak cena, brandy, čo presne preferuje, kedy chodí, jaký je starý, či má doma dieťa a tak ďalej. Čiže tak to sú ohromné dáta, ktoré vlastne slúžia potom aj tomu biznisu. Vedia zväčšiť. Ale my sme už vlastne aj odpovedali na túto otázku. Je personalizácia budúcnosť, nie je to až prílišné sledovanie zákazníka. Je to asi uhol pohľadu. Áno. Ale keď sa vrátim k tej mobilnej aplikácii, určite to nie je lacná záležitosť. Neviem, či sa vieme baviť o investíciách. Určite závisí aj od toho, že aké tam mám funkcie, čo vlastne chcem od tej aplikácie, aby robila. Tak keď viete povedať nejaké vaše skúsenosti. Určite to nie je lacná záležitosť a jedna vec je tá finančná rovina, že koľko reálne sa investuje do už toho konkrétneho vývoja. Na druhej strane pre nás tá taká asi najťažšia rovina je, že
Coop jednota na Slovensku je 25 regionálnych spotrebných družstiev. Takže nastaviť niečo, čo bude fungovať pre všetkých, čo bude schopné komunikovať s informačnými systémami centrálnymi, regionálnymi. Takže u nás to bola skôr rovina toho, že akým spôsobom vystavať projektový tím, ktorý nastaví to, čo potrebujeme dosiahnuť a prepojí to s tým, čo je možné. A potom je tam samozrejme aj už teda od momentu, keď apka bola na svete, august minulého roka, stále potrebujete taký ten nejaký udržiavací level, kde vlastne my máme zákaznícku linku, kde stále máme reálnych ľudí. Napriek digitalizácii, napriek umelej inteligencii, keď sa dovoláte do jednoty, tak vám to stále dvíha človek. A vlastne táto napríklad zákaznícka linka každý rok vybavuje cez 10 000 telefonátov. Takže časť nákladov je tá projektová, kým vlastne sa apka vyvinula a potom sú tam také tie operatívne udržiavacie náklady aj na tej technologickej strane, ale potom aj personálne na strane zákazníckej linky. A teraz príde opačný svet. OK, ja viem presne povedať, že koľko nás to stále, tak není to nič také, ale závisí, ako ste povedali, závisí, že čo všetko tá apka vie. Lebo jednak je, že máte tam nejaké základné funkcie, letáky, kupóny a tak ďalej, geolokáciu, najbližšia predajňa, nejaké podcasty a tak ďalej. My tam máme napríklad gamifikáciu a napojenú na geolokáciu, čiže ona sa zapne hra len tedy, keď ste na GPS-ke predajne. Čiže ja potrebujem to človeka dostať, aby bol predajní, vtedy mu vyskočí puška, OK, zapni koleso šťastia, okamžite získať 5%, 10% celkovú zľavu, 2 eurá, späť na 20 eur a tak ďalej. Čiže neustále vyvíjame tú apku aj na základe nejakých zákazníckych skúseností. Toto boli tie základy. Tie základy nás vyšli okolo 100 000 eur. To je apka. Ďalších 50 000 ročne potrebujete na údržbu databáz cez iOS, cez Android a tak ďalej. Čiže berme to, že nejaké updaty, čo idú, keď sa vám updateuje proste iOS systém alebo Android, musíte aj vy to spraviť, čiže tie nové databázy nahrať a tak ďalej. Ale toto je len čisto aplikácia, čiže berme vývoj 100, 50 ročné, ale potom na appku máte nastavené proste software licencie, čo vám manažuje komplet kupónový systém, máte nastavené CRM systém, kde manažujete newslettere, pušky, WhatsAppy, proste klastrujete zákazníkov. Čiže keď všetko to dáte dokopy, tak rádovo vychádzate okolo 200 až 300 tisíc ročne len na licenciách, aby to fungovalo, ale na nejaké základnom update toho systému. Áno, ale tak vy to už máte asi riadne prepracované aj funkcionalitami, aj tým, čo chcete z toho získať. Že to je tá otázka, že asi aj závisí od toho, že čo chcem z tej mobilnej aplikácie. Váš cieľ je vlastne aký? Náš cieľ je jednoduchý, zvyšovať frekvenciu a nákupný košík. Čiže a budovať pozitívne vnímanie so značkou. Preto tá personalizácia. Čiže toto sú dve veci. Čo sa týka, že či budujú vernostné systémy naozaj vernosť, áno, preto máme segmentáciu. Vidíme, že napríklad 30% tých zákazníkov je extrémne verných, čiže budujú najväčší podiel obratový, ale máme presne segmenty, kde prišli raz nakúpiť, lebo dostali 10% zľavu. Ale tam zase ich vieme aktivovať nejakými inými vecami a viem presne vyrátať, že keď aktivujem z tých ďalších 10 000, 5 000 s touto zľavou, tak čo nás to bude stáť, aký obrat nám to prinese. Momentálne sme tak, že odkedy máme vernostnú kartu, tak cez kartu, čo idú obraty vďaka tým kupónom, tak náraz košíka 70% priemere mesačne, denne. To už cítite. Na cieľoch sa zhodneme. Takže je to aj u nás, určite je to vernosť v rovine frekvencia a priemerný nákup a vidíme, že užívateľia karty majú vyšší priemerný nákup ako ostatní a úplne najvyššia je táto úroveň teda u apkačov, užívateľov mobilnej aplikácie a je tam vyššia frekvencia, ale teda hlavne hovoríme o tomto vyššom priemernom nákupe. Čiže sme asi zodpovedali tú otázku, či naozaj budujú vernosť, tak asi áno.
vravili ste, že jednoduchosť, na druhej strane gamifikácia, kupóny a tak ďalej. Ja ako zákazník hlavne asi je dôležité, aby ma to neotravovalo, ale bavilo. Že musíte ma pritiahnuť, ale zároveň veľmi, akože, keď to tak poviem, škaredo neotravovať s rôznymi úkonmi okolo. Že ako nájsť tú hranicu, lebo napríklad z mojich osobných skúseností aplikácia, už to musíte pri pokladni naskenovať, aktualizácia a potom sa do toho neviem prihlásiť. A potom už by som najradšej hodila ten telefón niekde do koša. Čiže ako nenahnevať toho zákazníka a udržať ho v tej aplikácii. No v tejto rovine sme asi skôr my, keďže my sme naozaj bez tej personalizácie je to, myslím si, oveľa jednoduchšie takú aplikáciu udržať pri živote a reálne necháme gro rozhodnutí na zákazníka v tej slobode, vyber si, čo chceš, a keď to nakúpiš u nás, my ťa budeme podporovať a budeš si tie svoje body zbierať. Samozrejme, máme aj rôzne gamifikačné veci v rámci našej aplikácie. Nie je to cielené, je to všeobecne pre všetkých ľudí, ktorí vlastne tú apku užívajú, takže áno, aj naša apka sa z času na čas inštaluje a isto sa aj u nás ľuďom stáva, že chcú ten telefón hodiť o zem, lebo oni si prišli len nakúpiť a nepotrebujú teraz znova na niečo uploadovať, ale myslím si, že s týmito otáznikmi sa asi budú potýkať skôr ľudia pri intenzívnejšej personalizácii a digitalizácii celého procesu. OK. My učíme tých ľudí momentálne. Každý pondelok sa im objavia nové kupóny. Čiže vedia si aktivovať, preto bude tá wallet karta potom dostupná, lebo potom už apku celý týždeň nemusia otvárať, ak si nechcú pozrieť nejaké, koľko ušetrili, históriu nákupov, hoci čo takéto. Aktualizácia momentálne väčšina ľudí má nastavené na nočný režim. Čiže ani nevedia, že prebehla aktualizácia niektorých prekladov, je to automatický update a tak ďalej. A tá karta bude fungovať aj bez aktualizácie, keby tak. Asi tak, čiže s týmto celkovo, zatiaľ sme sa nestretli, že by sme mali problém, že by nám apka zamrzla, spadla alebo dačo. Zobrali sme si nejaké case study, viem, že keď Lidl spúšťalo apku, malo veľa problémov pri pokladniach, všetko, takže sme robili extrémne záťažové testy na celej sieti, jednak connection, Wi-Fi, všetko možno, servery, čo to zvládnu, aby sa nám toto nestalo. Presne to, lebo prvýkrát najťažšie je dostať novú apku do mobilu. Čiže strašne málo ľudí inštaluje si nové apky. Keď si pozriete, keď aj meníte mobil, väčšinou kopírujete tie staré apky, nič nové nechcete sťahovať. Čiže ten prvý trigger musel byť, že nejaký silný benefit, čo bol väčšinou 10% na full celý nákup. Čiže vtedy si to stiahli ľudia a potom už ich potrebujeme len učiť a to je personál na predajniach. Čiže oni sa musia pýtať, máte apku, otvorte, dali ste si kupón, aktivovali ste si, máte zľavu, vidíte a tak ďalej. Čiže to je potom už len tá interakcia personálu s tým zákazníkom u nás. A to ste aj odpovedali na moju otázku, lebo jednak je tu generácia Z, ale potom je tu generácia dinosaurus ako ja. Najprv som mala 1000 kartičiek v peňaženke a teraz chcú do mňa, aby som mala 1000 aplikácií v telefóne a to ja zase nie som na toto sťahovanie. Ale číslo 80 000 za 3 mesiace je ozaj veľké, že ako donútiť tých ľudí, aby si to stiahli. A to ste vlastne odpovedali, že jedine darčekom. To je personál plus darček. Čiže za to vďačíme fakt personálu. Ako tam nie je o čom. Oni to museli vysvetliť, povedať, ukázať a väčšina apiek, okrem tých mladých, fakt keď sa bavíme 45 plus alebo 50 plus, tak si to sťahovali priamo na predajni. Čiže pripravili sme pre nich aj free Wi-Fi na predajniach, aby nebolo to, že si ťahajú dáta alebo dačo, lebo taká apka má väčšinou 70 MB a tak ďalej. A hneď si to vedeli stiahnuť, registrovať. Presne celá registrácia prebieha cez telefónne číslo. Čiže druhotný identifikátor je mailová adresa presne kvôli starším ľuďom, ktorí nemajú napríklad mailovú adresu. Čiže registrácia je telefónne číslo, hneď vám príde kód na telefón, zadáte a ste in a už vám to funguje. Pani Peťovská, ako lákate nových apkáčov? Mohli by sme sa možno pozrieť, ak tu máme to video, čo sme v podstate použili pri uvedení apky na trh. Taká veľmi zjednodušená forma, aj vysvetľujúca, aj gamifikácia, čo bola reklama, ktorá nám bežala teda v lani v lete.
Tak poprosím video. Čo to tu vyvádzaš? Som náčelník apkáčov. Že ty máš okoliesko menej. Práve, že teraz mám okoliesko viac? Chceš ma vytočiť? Nie, ja vytáčam už len výhry. Staňte sa aj vy apkáčom. Stiahnite si Coop Klub apku, používajte ju a hrajte o rodinné auto a ďalšie skvelé ceny. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Takže vyslovene jednoduchá forma, kombinácia súťaže, kolesa šťastia, gamifikácia. Myslím, že na naše pomery a na naše očakávania tých 100 000, ktorých sme získali za celkom krátku dobu, je pre nás tiež splnenie toho krátkodobého cieľa, ktorý máme, ale ambície máme určite vyššie. A čo našu appku v podstate do veľkej miery teraz tak oživuje, sú aj 24/7, lebo je formou vstupu do týchto predajní a potom tam máme x ďalších takých zaujímavých súťaží, gamifikácií a tak ďalej. Ale jedna vec je stiahnuť a teda ako pri nej ostať. Ako udržať toho zákazníka, aby ju používal. Tak sú to súťaže, sú to kupóny, je to interakcia, hej, že vlastne u nás tam 24/7 je jedna vec, takže vlastne všetci tí ľudia, ktorí k nám chodia do týchto predajní, ktorých zatiaľ nie je tak veľa, ale veríme tomu, že pán Švrček bol ešte konzervatívny a že ich bude výrazne viac. Potom sú tam rôzne súťaže, ktoré máme tam zakomponované netradičné recepty a snažíme sa vyslovene používať tento kanál ako zaujímavú komunikáciu od nás ku zákazníkom. Nie je tam úplne ten dialog, asi aký máte žitý vy, ale zatiaľ ten začiatok je veľmi sľubný a tešíme sa z neho. Za vás, aby to neostalo iba pri stiahnutí? Je tam aj otázka, že 80 stiahnutí a koľko si odinštalovalo, asi 300 až 500, máme plus minus, vymazaných účtov, čiže vieme, že pravda, že to je normálne. Máme na to systém, čo to monitoruje. Vieme aj z toho, že aká frekvencia, že kto koľkokrát používa. Vieme, že teraz 14 000 ľudí z toho si to stiahlo, aktivovalo 10% zľavu na celý nákup, odtedy si to nespúšťalo. Ale máme ich dáta, čiže my ich vieme znovu aktivovať, čo momentálne robíme. Čiže sledujeme každý deň, máme dashboardy nastavené, aby sme videli, že ktorých musíme aktivovať, ale robíme to tak, aby to zase nebolo otravné, jak som povedal. Čiže dúfam, že presne tá personalizácia je to, prečo si to človek nevymaže. Čiže vie, že tam pre neho budú stvorené tie benefity, a ktoré potrebuje a využíva, tak veríme v tom, že toto je ten najsilnejší bod, prečo si to potom nevymazať. Ešte jedna taká vecička, ktorá je u nás celkom motivujúca, je e-doklad. Že v podstate my službu e-doklad máme celkom dlho. Boli sme, neviem, či prvý alebo druhý na trhu, ale nekomunikovali sme to tak intenzívne a cez appku sa veľmi krásne dá fungovať s tým, že v podstate ľudia majú len e-doklad. Ja neviem, za Vlaňajšok sme to rátali, čo bolo nejakých 5 miliónov dokladov, čo prešlo touto formou a ušetrených 1500 tón papiera, takže má to aj taký ten pekný mini ekologický podtónik. Poďme k otázkam, ktoré nám tu prišli. Pán Koštrná, v čom sa líši váš vernostný program od vašej konkurencie? No, jednak je to tá personalizácia, tie kupóny. Máme dve úrovne. Jedno je štandard, tam máte každý týždeň 3 kupóny na základe vašeho správania. Okrem toho zbierate srdiečka, alebo máme to prepojené radku, také srdiečka, postavičky, čo sú tvárami vernostného programu. Keď nazbierate do srdiečok, tak pri 20 máte 1 plus 1 produkt zadarmo. Čiže si vyberete produkt za 20 eur, dáte si k tomu druhý za 20 eur, druhý máte 100% zľavu. Pri 50 máte okamžitú zľavu 100% na jeden produkt najdražší. Čiže keď je to parfém za 50 eur, máte ho kompletne zadarmo. Čiže už to, že sme nastavili tak vysoké odmeny pri týchto mimo kupónov, tak je dosť motivačné pre tých ľudí, plus si to môžu vyhrať aj v gamifikácii extra srdiečka, že vidíme, že to reálne využívajú, že zamieňajú tie srdiečka za produkty. Čiže v tomto sme trošku iní a hlavne tá personalizácia. Čiže
povedal by som, že toto je také, čo zatiaľ nemal iný. A plus jedna vec je predplatné, subscription. Čiže viete si preplatiť za 7,99 € na 1 rok. To, že nebudete mať 3 kupóny, ale budete mať týždenne 5 kupónov a za vybrané produkty, ktoré nákup vyjedná, dajme tomu, máte extra srdiečka, čiže oveľa skorej sa dostanete k produktom zadarmo. 7,99 je úplne nízka cena s tým, že proste vďaka tým extra 2 kupónov týždenne a plus srdiečkam to máte za 2 týždne na úsporách späť bez problémov. Čiže to sme prerátali a zatiaľ máme zo pár stoviek predplatného. Teraz to spúšťame ako reálne na to komunikáciu cez najprv AB testing, pravda, že spravíme 1000 vzorku, pošleme zadarmo na mesiac, uvidíme, koľko si to spätne registrujú, ale to je niečo, čo napríklad nikto nemal tento subscription model zatiaľ na. A to ma veľmi zaujalo, keď som si teda pozerala vašu stránku aj tento program, že niečo také ako predplatné, to ste sa inšpirovali v zahraničí, alebo ako k tomu prišlo? A neviem, jak sme k tomu došli. Lebo ozaj som to nikdy nevidela. Spolupracovali sme s rôznymi spoločnosťami na trhu, ktorí sú fakt super v vymýšľaní nových vernostných programov a že čo by to malo obsahovať a čo by mohlo fungovať. Čiže toto bolo presne to jedno, čo sme chceli vyskúšať. Nikto to nemá, je to niečo iné. Ani okolité štáty, čo sme vtedy pozerali, to nikto nemalo, takže prečo to nevyskúšať? Tá suma není tak vysoká, ten benefit je oveľa väčší. Takže zatiaľ to funguje, uvidíme, že ak vieme aktivovať zákazníkov, ale pre nás z obchodného hľadiska je to super, že aspoň z časti vykrýva niektoré tie momentálne zadarmo produkty, ale tam máte aj tak extra. My sme tu rátali, že 7,99 vám vykrie to, že keď máte tam narodení, okamžite máte zľavu na 100% zľavu na produkt zadarmo. Čiže prídete, dostanete, vyberete si nejaký rúž, neviem čo, vôbec jedno, že čo, máte to zadarmo. Čiže sme prerátavali, že aspoň nech toto nám to vykrie a potom sme s tým OK. Lebo keď vás počúvam, to sú veľmi akože aj drahé benefity, že musíte to mať veľmi dobre prepočítané, aby sa to oplatilo. Áno, máme rôzne business casey, ako ja sa z toho teším, majiteľ až tak nie, ale tak Adam to prežije. Poďme ďalej. 101. Plánujete apku prepojiť s e-shopom alebo vyzdvihni nákup na predajni? To už je síce trošku iná téma, e-shop. E-shop plánujeme do budúcna určite, aj click and collect, ale nie teraz a nie budúci rok. Ako 101 je v štádiu rebrandingu, čiže máme 80 predajní prerobených, postupne prerábame, je tam obrovský investičný dlh, veľa capexu potrebujeme a na to, aby ste mali e-shop, potrebujete zvláštne oddelenie, pripraviť logistiku, pripraviť stromy, štruktúru, všetko, takže je to niečo, čo chceme do budúcna, zatiaľ nie, zatiaľ fungujeme s Voltom, čiže to aj dáme do apky, aby bolo prekliknutie aj na Volt, aj na všetko, ale ja to vidím na 2027, podľa mňa. A motivujete váš personál aj finančne k tomu, aby vernostný systém promovali, napríklad formou odmien zaregistrovaných zákazníkov? Pani Peťovská, vy tiež? Máme v podstate v tých nastavených kritériách, čo očakávame od nášho personálu, od pokladníkov, že táto otázka, či máte kartičku, alebo teda máte apku, v našej rovine stále na rovnakej úrovni. Je ich povinnosť pri každom nákupe, máme k tomu mystery shopping a tak ďalej a je to vlastne súčasť takého adaptačného manuálu pre každého nového zamestnanca, ale myslím, že to rozhodnutie, či sú teda nejakým spôsobom finančne motivovaní, je v rukách našich 25 regionálnych spotrebných družstiev, takže neviem na to jednoznačne odpovedať. U nás je motivácia nastavená, čiže jednak je to celkové percento obratu, čo preteče cez kartu versus čo nejde cez kartu, čiže registrovaní anonymní zákazníci, je to náraz košíku na karte a počet registrácia, počet využívania karte. Čiže máme tam rôzne delta, asi 4, čo sa vyhodnoťuje, na co máme tiež nejaký dashboard, vyhodí to a top 50 predajní má extra benefity plus nejaké finančné odmeny a tak ďalej. Ale toto si nastavuješ potom predaj kompletne. Ako sa buduje vernosť na vidieckých predajniach, kde každý každého pozná? Má tam aplikácia zmysel?
To je krásna otázka, predpokladám, že moja. To, že vidiecké predajne, kde každý každého pozná, je to skutočne to, že do tej jednoty sa ľudia chodia aj porozprávať, takže na priamo tejto rovine by asi aplikácia až taký zmysel nemala, ale stále sú tam veci typu aj šalgočka je vidiek a aplikácia sa tam zíde na vstup, prípadne e-doklad a tak ďalej. Sú tam rôzne súťaže, koleso šťastia a tak ďalej. Nie je toto úplne najnutnejšie, čo tam túto vernosť asi vybuduje, lebo tam je to o reálnom vzťahu medzi nakupujúcim a predávajúcim, takže vzťah človeka s človekom, ale je tam taký ten príjemný, funny element, ktorý ako keby dodáva také nejaké korenie tomu nákupu, takže určite áno. Keďže je tam jedna predajňa, tak asi sú lojálni tí predajníci. Určite áno, máme najvyššiu frekvenciu práve tých denných nákupov. Som sa usmievala na analýze Nielsenu, že áno, tam sa presne vidíme. Ja by som dodal, my máme vidiecké predajne, máme ich dosť. A áno, máte tam lojalitu vybudovanú, ale pre mňa nejde o lojalitu tam. Ide o pozitívny emočný vzťah k značke. Keďže ja im viem dať extra zľavu, tak proste sa cítia šťastnejší. Keď cestujú do Tatier, hoci kde idú preč za rodinou, tak budú navštevovať 101, nie inú značku. Čiže ja tam budujem presne ten emočný benefit, vlastne prepojenie zákazníka a značky musí byť, aj keď je lojálny, nemôžem mu povedať, že dobre, ty si lojálny, tak sa o teba nebudem starať. Si presne tak dôležitý zákazník, dávam ti presne tak zľavy, ešte keď si lojálny, ešte ponúknem niečo extra, lebo viem, že si so mnou akože roky už, takže toto je veľmi dôležité. A možno aké ďalšie inovácie v rámci vernostných programov a mobilných aplikácií vás zaujímajú, že čo ešte možno plánujete pridať, pani Peťovská? Ja si myslím, že momentálne máme to obdobie, že začali sme s touto appkou a musíme využiť ten plný potenciál toho, čo má, takže neplánujeme nejako teraz úplne novú, neviem akú nadstavbu, skôr sa tam viac vyhrať s tými kuponmi, súťažami a tým, čo tam momentálne vieme, čoho potenciál ešte nevyužívame tak, ako by sme si to vedeli predstaviť. Takže momentálne toto. Využiť plný potenciál toho, čo už je. Pán Koštrna, ešte niečo vám chodí porozumieť? Čo tam ste ešte nedali? No, je to strašne veľa. Ale ďalší krok bude určite, teraz máme appku, čiže zbierame data a tak ďalej. Musíme prerobiť web stránku, aby sme tam mohli nainštalovať nejaký web layers, kde bude personalizovaná, čiže keď ja kliknem na web stránku ahoj Marek, som rád, že si späť. Ten leták, ktorý je tam, musí byť interaktívny do budúcna. Čiže keď ja nakupujem nejaké skupiny produktov, nech sú na titulke, nech sa to prerobí podľa toho, kto tam je na tej stránke. Nech banery fungujú tak, že čo ja nakupujem a čo si ja pozerám, čo čítam, čo vyhľadávam na web stránkach inde a tak ďalej, čiže pracovať s cookies a teda. Čiže toto je ďalší krok, ktorý zavádzame, na ktorom pracujeme, aby aj celý ten experience už, čo má od appky, keď ide na počítač, na web stránku a tak ďalej, už bolo to, že áno, viem, čo potrebuješ a som tu, aby som ti pomohol. Web stránka je určite aj pre nás teraz ďalšou prioritou, ako ste povedali vy. A jedna taká vec, ktorú by sme chceli pripraviť tento rok, je štrukturovaný leták, takže vyslovene, aby tam nebolo len to klasické listovanie v letáku, ale aby sa s tým dalo vyhrať v rovine, že si tam človek vie zobraziť nákupný zoznam podľa toho presne, čo potrebuje, aktívnejšie, interaktívnejšie. A spomínali ste napríklad e-doklad, to je jedna z takých udržateľných vecí, na ktorom sa dá tú planetu šetriť, že generácia Z, keď sa zaujíma o tú klimatickú krízu, dá sa ešte nejako tam pracovať práve s touto udržateľnosťou, že dáme ti niečo, ak prídeš s vlastnou taškou, alebo že pracujete aj na týchto otázkach? Určite áno, ale pre nás je tá appka skôr, alebo teda celý ten vernostný program skôr taká podporná rovina v rámci toho základného pilieru biznisu, ktorý máme a my sme udržateľní už len v princípe tým, ako sme regionálni. Že my máme 1300 slovenských regionálnych, lokálnych dodávateľov, že máme rožky od 3 pekárov v rámci jedného regiónu a teda v podstate, že všetko, jednak zisk z našej činnosti ostáva v regiónoch, lebo každé družstvo je tvorené členmi, čo sú buď individuálni ľudia, alebo firmy z daného regiónu, podporujeme lokálne komunity a tak ďalej. Takže nevytvárame teraz nejaký dodatočný pilier udržateľnosti v appke,
pretože celý ten náš biznis model, ako je nastavený, je udržateľný a tá apka je jeho podporou. U vás? Zatiaľ toto neplánujeme. Ja by som ešte doplnil predošlej otázke, že čo ešte teraz testujeme a teraz to bude len prebiehať, je do apky, lebo pre nás apka bude nosná ako. A určite do budúcna budeme odmeňovať, keď má vlastnú tašku a tak ďalej. Ako plánujeme s týmto pracovať, ale čo máme z insightov, ako veľmi málo ľudí to nejak extra zaujíma, takže je to nice to have, ale nie je to niečo základné. Čo momentálne testujeme a čo budeme zavádzať je plné funkčné AIčko do apky. Čiže keď máme tu Radku a Radku, tie srdiečka, tak proste kliknete na neho alebo na ňu a proste poviete, že ja mám dcéru, ktorá je alergická v zložení na toto zloženie, dajme tomu, ja neviem. Povedz mi, som tejto predajni, aký je telové mlieko je môžem kúpiť, čo neobsahuje toto. A proste povie, že OK, si tu máš 10 telových mliek pre deti, ale 108 sú vhodné, tieto dve značky neber, lebo obsahuje presne to, z čoho môže mať problémy. Alebo poviete, že zajtra cestujem do Talianska s rodinou, čo si nemám zobrať, OK, UVčko bude také, toto si zabáte, takéto mlieko, dávajte pozor na toto, nakúpte si toto. Čiže chceme to prepojiť tak, aby to bolo tak užitočné, že nemusíte vy zbytočne rozmýšľať doma, vytvárať si nákupný zoznam, že teraz niekde cestujem s rodinou, alebo o týždeň bude horúco a nemám doma telové mlieko, ale chcem, aby tá apka vám pomáhala, že áno, toto budeš potrebovať, na toto nezabudni. A chcem, aby poznala rodinu, aby poznala, že čo môžete kúpiť, čo nie. Presne tak v potravinách napríklad. Nechcel by som, keď som vegán, dáme tomu, aby mi dávalo niečo s mäsom. A teraz toto vám vie tá umelá inteligencia tak rýchlo a jednoducho spraviť. Len na to potrebujete ten tím ľudí, čo to bude krmiť. No ale obec sa nám blíži, tak možno už iba na záver, keď možno zhodnotíte, že keď vernostný program, tak čo najviac na tých ľudí zabera? Čo sa im najviac páči vo vernostnom programe? No je to benefit v rámci toho nákupu, ktorý práve realizujem, takže ideálne je zľava na nejaký konkrétny produkt alebo teda zľava na celý nákup. No a na druhej strane potom máme aj tú rovinu, že niečo, čo mám isté. Takže aj to naše zbieranie zliav, že sa to vypláca raz za pol roka, je istým spôsobom rana istoty a že vedia, že to majú a že si to tam zbierajú a že o to neprídu a je to taká tá jednoduchá forma benefitu, ktorý mám garantovaný. A u vás čo sa zatiaľ ukazuje? Určite okamžitá zľava, čiže to funguje vždy. Hlavne dnes. Ten nákupný košík všade padá, celý trh je taký neistý, takže ľudia fakt idú cieľene nakúpiť, čiže padajú vám impulzívne nákupy a tak ďalej. Čiže keď dostanem okamžitú zľavu a vie, že dobre, máme tam obrovským, že koľko ste práve ušetrili za tento mesiac a to nám funguje, lebo to pozerajú ľudia a sú z toho radi. Dobre, ušetril som zo 150-30 eur, tak dobre, som dobrá gazdina. Preto gazdina 90% je žien, takže OK. Ale je to tak. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Nech sa vám teda darí a nech máte veľa verných zákazníkov.